Povedz nám niečo o pripravovanej Rytmus Symphony Show v Košiciach, na čo sa môžu ľudia tešiť. Takže na veľkolepú show, ktorú nedávam na žiadnych festivalov alebo klubov alebo niekde, že je to proste taký môj projekt v portfóliu, taký veľmi unikátny, exkluzívny. Bude tam orchester Košického národného divadla, kde vlastne vyskladám playlist z najemotívnejších skladieb. Než mal som už takéto 2 koncerty a malo to ako veľký ohlas, aj emóciu, pretože keď hrá niekoľko desiatok ako ľudí naživo a orchester nejakú emotívnu skladbu, tak fakt ťa to nenechá ako chladným. Čiže bude to v Stylarene 31.5. Dostanú tam priestor aj umelci tanečného prostredia, podporené akože všetkým, čo má mať ako veľkolepý, veľký koncert na úrovni. By som to prirovnal kľudne veľkosťou, keď som mal v O2 Arene niečo. Je to proste projekt, ktorý sa pripravuje niekoľko mesiacov a není to, že dneska je sobota a idem si vystúpiť. Takže vyžaduje si to extrémnu prípravu, kde hráš, dajme tomu, s 60 ľuďmi, ktorí hrajú na nástrojoch a sú veľmi dobrí, tak každá moja chyba je tam znásobená. A ja proste strašne mi na tom záleží, aby ľudia odchádzali s pocitom, že nič takéto nikdy nepočuli a nevideli u nás. Bo nikto vlastne z raperov nerobí moc orchestrom. V čom ťa najviac zmenilo otcovstvo? No takže vidíš vyrastať svoju krv, svoj gen a to sa nedá opísať. To pochopí podľa mňa iba ten, ktorý to zažil. Stalo sa ti niekedy, že si bol z hudby a celkovo stvorenia vyhorený? No, snažím sa na to takto nepozerať, lebo ja berem hudbu, že to je prejav emócií, čo práve cítiš, tak to ideš nahrať, vieš. Keď ako počúvaš veľa štýlov, veľa vecí, tak dajme tomu, že keď si vyhorený v rape, tak presedláš na iný štýl. Keby si mal vybrať jedno jedlo, ktoré by si jedol do konca života, ktoré by to bolo? Ty kokos, asi nejaký šalát s mesom, lebo je to zdravé a pritom ťa to trošku ako nasytí.